Čaputová je nelegálna. A ona nie je prezidentkou. Toto liberáli nám tu tajá a robia zločin. A aj sa sťažujem na všetkých týchto aj poslancov a tak ďalej. Oni neovládajú matematiku, že demokracia je číslo väčšiny. Keď má voliť väčšina rozhodnúť, tak kto má voliť menšina, aby rozhodla väčšina? No väčšina predsa logicky. Prezidentský volieb sa zúčastnila menšina, ako hovorí Harabín. Menšina, čiže je neplatná. Ja ju môžem kľudne v zmysle ústavy urážať, pretože ona ani sa nemôže uraziť. Môžem zločinca uraziť? Aspoň vidíte tie rozkladné vplyvy, činitele a články. Ako to robia? Prečo nás poštovali proti sebe? Čaputová je nelegálna.